Súd v Trnave ako sťažnostný súd na dnešnom verejnom zasadnutí uznal argumenty prokuratúry vo vzťahu ku kolúzným dôvodom väzby obvinenej MJ s tým, že v celom rozsahu zrušil rozhodnutie prvostupňového súdu a vo veci rozhodol sám tak, že zobral obvinenú do väzby z dôvodu uvedených v paragrafe 71 odsek 1 písmeno B trestného poriadku a zároveň väzbu nenahradil dohľadom probačného mediačného úradníka. Vo vzťahu k dôvodom tzv. Preventívnej väzby súd sťažnosti prokurátora nevyhovel. Čo to znamená pre pani Hankovskú? To znamená to, že ide z nemocnice Trenčianskej fakultnej, ide do väzenskej nemocnice? Áno. A môžeme to povedať? Teda, aký bude ďalší postup? Predmetné trestné veci sa budú vykonávať ďalšie procesné úkony a po vykonaní dokazovania následne sa bude rozhodovať.